Liečba nezabera. Zvyším dávku analgetik. Chcete už zabiť, doktor Martiňák? Vy dva ja o smrti pacientov nežartujte. Čau, Iduš. Prosím ťa, susedem povedali, že bola sanitka po teba. Čo si mi nepovedala, veď sme mohli tú kúpeľňu prerobiť spolu. Ja by som ti bol pomohol. Ja som ťa nechcela otravovať, Stánko. Ale ty ma nikdy neotravuješ, to dobre vieš. Tep klesá. Do normálu, pozrite sa. Slečna Gáborová. Áno. Je vám lepšie? Áno. Vlastne je mi lepšie. Zabrali lieky? To si nemyslím. Doktor Brabec, prosím vás, poďte sem. Poďte nám vysvetliť tento zázrak. Pacientke v prítomnosti tohto pána náhle prešla bolesť. Čo o tom viete? Nuž. A istý veľmi zaujímavý výskum vedeckého týmu Izraelskej univerzity z roku 2017 potvrdil, že dotyk milujúcej osoby dokáže zmierniť pocit bolesti u milovanej osoby až o 84,2%. To znamená, že partner je v niektorých prípadoch lepší ako anestetikum. Dobre, to už stačí. Vy encyklopédia. No. Až na to, že Stano nie je môj partner. Ale je to milujúca osoba. Čo sa nevidí, Žida? Od prvého ročníka na gimpli ťa miluje. Všetci to vedeli, len ty si to nevidela. Lebo si bola namotaná na Rakovského. To naozaj? Milujem ťa. Veď som si preto kúpil vedľa teba byt. To je úplne ako v tej hre. Zmatím ťa.